niekedy v roku 2008 vznikol z iniciatívy Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky a niektorých ďalších organizácií projekt Vyčistíme si Slovensko. Čierne skládky trápia mnoho slovenských miest a obcí. Nie všetci občania dodržiavajú pravidlá nakladania s odpadom. Chcú sa zdarma zbaviť nepotrebných vecí a neberú ohľad na životné prostredie. Pri príležitosti Dňa Zeme 22. apríla začalo monitorovanie skládok, ich likvidovanie a motivovanie občanov, aby odpad ukladali na určené miesta. Od roku 2011 sa k iniciatíve pripájala aj Žarnovica. A počas dnešného príspevku vás oboznámime, ako to prebiehalo v roku 2012. Celoštátna výzva Vyčistíme si Slovensko neobmedzovala tých, čo sa do nej zapájali, ani termínovo, ani obsahovo. Žarnovica sa jej zúčastňovala pod heslom Vyčistíme si naše mesto a okolie. V roku 2012 sa ako prvá organizácia zapojila už 30. marca Základná škola Andreja Kmeťa zbieraním odpadov na Kalvárii a v okolí Cintorína. Priestranstvá na Tehelnej ulici čistilo občianske združenie Žarnovická nádej. 3. apríla žiaci základnej školy na ulici Fraňa Kráľa zbierali odpady na sídlisku okolo obslužnej komunikácii popri ceste R1 do Voznice a na Muchovom vršku. 19. apríla sa zapojili do akcie zamestnanci mestského úradu. Brigádovali na ostrove v Rviškom podzámčí, na okrute, okolo skládky biologicky rozložiteľného odpadu a na ulici Obrancov mieru. Pri čistení našli ten najrozmanitejší odpad, ba aj taký, pri ktorom nebolo ťažké vypátrať jeho pôvodcu a nahlásiť ho mestskej polícii. Na v minulosti obľúbenom ostrove zamestnanci mestského úradu odstraňovali predovšetkým odpad z jeho brehov. Najviac smetí a naplaveného dreva sa však držalo na stojacej hladine mŕtvého ramena a tie sa počas víkendových dní 20. a 21. apríla podujali odstraňovať členovia dobrovoľného hasičského zboru s predsedom a veliteľom zásahovej jednotky Ľubošom Zimanom. Hasiči samotní naplnili 30 vriec prevažne plastovým odpadom. Prírodný odpad, konáre a naplavené drevo zlikvidovali na mieste. Všetok vyzbieraný odpad priebežne odvážali zamestnanci mestského podniku služieb. Spolu odviezli takmer 300 vriec s 2,5 tonami odpadov.